ako si sa nám pokazil vnútri tvoj a tam akurát tak nesmíra aj to som veľký optimist. Tak ideme viac. Porádne! Opri to a kopni do toho! Hej, opri to a ukáž. Zatiaľ takýto máme výsledok. Jasné. No a teraz vám ukážem, kde bola chyba. No, musím to najprv nájsť. Vyberieme to drastickým spôsobom. Jakni tomu. Počkaj, som to mám. Porádne! Jakobin! Dávaj! Myslíš si, že on sa sral s gitarou? No. Ja vám to ukážem. Počkaj, tu je to. Táto malá pojebaná dierka v tom kontakte. Tak tam bola chyba, tuto. Lebo ako si sme to s mojím ockom pojebali, ale musím povedať, konštatujem na záver, spokojný, taký to bol laptek a najhľadšie nechcem platiť teraz. Som aj zrýchlo, ale bol som spokojný a to by bolo to všetko. Kupujte klávesy, laptek.